jedno, či si z Dobrianského alebo Komenského. Či máš rád prírodu, alebo si rád vychutnávaš život na terase. Či fandíš športu, alebo miluješ folklór. Poďme spolu objaviť potenciál nášho mesta. Po 8 rokoch na poste poslanca som sa rozhodol kandidovať na primátora mesta Snina. Volám sa Peter Vološin a som pripravený pre službu nášmu mestu.